posud vezmi do vlastných rúk a pamätaj, dostaneš len to, čo si zaslúžiš. Sú isté zákony, ktoré mal by si poznať, aby si niečo prijal, musíš sám to odovzdať. A nemyslím ty, že tým mám koho sa rozdať, ale dva extrémy do rovnováhy dostať a zostať tom, čo ťa hlavne baví. To znamená byť hravý, viac ako travý. Daj sa naočkovať strachom, nepozeraj správy. Daj si chill out, všetko jak má byť. Celý august je veľmi dobré počasie, čo vlastne vidno aj v našom areáli. Máme tu veľmi vysokú návštevnosť a čom sa vlastne veľmi tešíme, pretože potom aj vyzerá takto náš hviezdny letný program, ktorý dneska vlastne vyvrcholil aj festivalom Fan Rádio Dohoda, ktorý vlastne prebieha vedľa našho areálu. Je to taká asi najväčšia akcia v Poprade počas leta. A zároveň v našom areáli sme mali vystúpenie alebo koncert Suverena a tanečnej skupiny Pastels, ktorí vlastne majú tu u nás svoju move-up show, ktorá bude prezentovaná neskôr v televízii. Do konca leta zostávajú dva víkendy. Budúci víkend u nás budeme mať Ladylicious a Dominiku Mirgovú a detičky Jumbo Chicks, ktoré takisto môžete poznať z televízie. A posledný víkend budeme mať vlastne Extravaganza Beach Party na piesočnej pláži, kde bude špeciálne vstupné. Bude to vlastne taká večerná akcia pre všetky. Vstupné je tam vlastne 5 eur, vrátanie kúpania a zabavy. Poďme, krokuj! Zapoj hlavu. V podstate sa zmenilo strašne veľa vecí. My sme sa posunuli ďalej, či už tanečne, či už osobnostne a podobne, ale hlavne teraz momentálne sme sa dostali do takej fázy, že sa trošku presunieme na opačnú stranu a nebudeme teraz my tí, ktorí sú na stage a predvádzajú niečo, ale chceme byť teraz my tí, ktorí budú hľadať niekoho, kto nejaký ten talent v sebe má. To znamená, že sme si vymysleli takú súťaž, ktorá sa volá, že, alebo respektíve takú show tanečnú, ktorá sa volá, že Move Up. Jedná sa práve o to, že budeme hľadať jedného tanečníka, individuum jedno, ktoré bude pre nás najviac zaujímavé a v podstate je tam strašne myslím si, že zaujímavá jak finančná, tak vecná odmena. Ale sa to vlastne motá okolo tohto projektu, takže v podstate všetky naše síly a všetky naše teraz aktivity, ktoré robíme, tak sú všetky smerované vlastne tomuto projektu. Milujem Tatry, veľmi rád sa sem vraciam. Kedykoľvek idem z východného Slovenska z koncertu domov do Bratislavy, tak prespím Tatra a dám si výlet, takže som veľmi rád, že som spojil príjemné s užitočným. Kedy si som povedal takú vetu, že milujem východ a som si zoslal takú objednávku z vesmíru, že vlastne 12 koncertov za leto, ale mám to tam rád, milujem fakt, že úžasná atmosféra, vlastne aj Poprad je, dá sa povedať, že začiatok východu. Takže užívam si to, no a po lete sa chystám na dovolenku, zresetovať hlavu, reštartovať operačný systém a potom vlastne makám nás na nových projektoch, na novom albume. Zdravý človek má želaný 100 a chorý má to jediné dno a to je to, čo často pri oslavách vyznie pár klíše. No ak je to úprimné, tak sa to zapíše do morku a kosti, pri trojnosti a kolektívne to naprie na účinnosti. Je to niečo ako tímový duch, lebo v Poprade je najväčšia party na zemi. Hey! Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastná, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa.